Ahojte, vitajte späť na kanáli. V dnešnom videu bude reč o výhercoch lotérie. O ľuďoch, ktorí z jedného okamihu na druhý prišli k rozprávkovému majetku. Ale čo s peniazmi vlastne urobili? Bol taký, čo doslova skončil v kanáli, a bol aj taký, čo sa rozhodol rozumnejšie a dodnes si užíva svoju výhru. Ak ste zvedaví, komu sa to podarilo a komu nie, pozrite si video až do konca. Príbeh Jacka Whittakera je azda jedným z najznámejších príkladov toho, ako sa môže výhra v lotérii skončiť tragédiou. Podnikateľ zo západnej Virgínie bol úspešný už pred výhrou. Jeho stavebná firma pekne vynášala. Potom na začiatku 2000 rokov vyhral jackpot v lotérii Powerball, teda $314 miliónov, čo bola vtedy najväčšia lotériová výhra v Spojených štátoch, ktorú získal jeden človek. Whittaker si zvolil jednorázovú výplatu, čo po zdanení predstavovalo približne $114 miliónov v hotovosti. Na začiatku sa zdalo, že Whittaker s peniazmi nakladá rozumne. Venoval významné sumy kostolom, charitatívnym organizáciám, založil nadáciu na pomoc núdznym a dokonca kúpil dom aj pokladníčke, ktorá ho obslúžila, keď si kupoval výherný žreb. Čoskoro však jeho život nabral temnejší zvrat. Pravidelne pri sebe nosil veľké sumy v hotovosti. Napríklad raz mu ukradli z auta $500 000, kým sa zabával v striptízovom bare. Viackrát ho zatkli za jazdu pod vplyvom alkoholu a ľudia ho neustále obťažovali, žiadajúc od neho peniaze. No problémy spôsobené peniazmi bledli v porovnaní s osobnými tragédiami. O niekoľko rokov po výhre Whittakerova 17-ročná vnučka, ktorú zahrňoval peniazmi a darčekmi, zomrela v dôsledku predávkovania drogami. Neskôr zomrela aj matka jeho vnučky, Whittakerova dcéra, pravdepodobne v dôsledku predávkovania drogami. Whittakerova manželka sa s ním rozviedla a jeho stavebná firma tiež skrachovala. Neskôr vyhlásil, že by bol najradšej roztrhal výherný žreb. Do konca 2000 rokov, podľa jeho slov, prakticky úplne prišiel o majetok. Evi, povedzme, poznáme iba podľa krstného mena, ale jej príbeh je o to zaujímavejší. Táto maďarská žena v 90. rokoch vyhrala v lotérii takmer 740 miliónov forintov, čo sa vtedy v našej krajine považovalo za nepredstaviteľne vysokú sumu. Pani aj po výhre zostala nohami pevne na zemi a prijímala múdre rozhodnutia. V prvom rade výhru nevytrubovala do sveta, podelila sa o ňu iba v úzkom rodinnom kruhu. Podľa mnohých je diskrétnosť prvým a najdôležitejším pravidlom pre výhercov lotérie. Evi sa okamžite neodsťahovala zo svojho dovtedajšieho skromného domova, nekupovala okázalé luxusné veci a svoj životný štýl drasticky nemenila. Namiesto toho požiadala o pomoc odborníkov s investovaním peňazí a nový život začala postupne a premyslene. Investovala do nehnuteľností, ktoré prenajímala, čím si zabezpečila trvalý zdroj príjmu. Neskôr rozbehla menší podnik, ktorý sa časom stal ziskovým. Až o niekoľko rokov po výhre si kúpila pekný, no nie okázalo prepichový dom a spoľahlivé auto. To, v čom je príbeh Evy mimoriadne príkladný, je, že napriek náhle nadobudnutému bohatstvu si zachovala starých priateľov a odmietala pokusy o zblíženie zo strany náhle sa objavujúcich nových známych. Nikdy verejne nehovorila o svojej výhre a vyhýbala sa pozornosti médií. V anonymnom rozhovore o niekoľko rokov neskôr povedala, že najväčšou výhodou výhry pre ňu nebol luxus, ale pocit istoty. Vedela, že sa jej rodina nemusí obávať finančných ťažkostí. Dnes je Evi stále majetná, žije vyrovnaný život a príležitostne daruje na charitatívne účely, no aj to robí v ústraní. Príbeh britského lotériového milionára Michaela Carrolla je zároveň zábavným aj odstrašujúcim príkladom. Mladý vodič smeťarského auta mal len 19 rokov, keď na začiatku 2000 rokov vyhral jackpot britskej národnej lotérie vo výške 9 700 000 libier. Carroll v čase výhry nosil elektronický náramok pre svoje predchádzajúce trestné činy a to predznamenalo problémy. Po výhre dostal Carroll v médiách len prezývku antisociálny milionár, keďže takmer okamžite začal rozhadzovať peniaze.
Kúpil si obrovský vidiecky dom, ktorý čoskoro zdevastovala séria divokých večierkov, ktoré usporadúval. Nehnuteľnosť hyzdil záhradou, zničenou jeho terénnymi autami, rozbitými oknami a hromadami odpadkov. Carroll minul milióny na luxusné autá, ktoré často rozbíjal, na drogy, alkohol a prostitútky. Bol známy svojimi zlatými náramkami a náhrdelníkmi, ktoré zdobilo jeho vlastné meno. Kúpil viac ako 40 aut, z ktorých mnohé boli športové. Na svojej záhrade postavil špeciálnu blatovú trať, kde sa s priateľmi preháňal na autách. Nepočúval finančných poradcov a pravidelne vsádzal veľké sumy na dostihy. Peniaze a náhla sláva priniesli aj rodinné problémy. Manželka ho opustila a mnohokrát sa dostal do konfliktu so zákonom. Len 8 rokov po výhre v lotérii Carroll úplne prišiel o svojich 9 miliónov 700 000 libier a vrátil sa k svojej starej práci vodiča smetiarskeho auta. Podľa vlastných slov strávil 9 z 10 dní úplne svetovaný a odhaduje, že na kokain minul približne 2 milióny libier. Keď záujem médií utichol, Carroll sa pokúsil znovu vybudovať svoj život. Dnes už vyhlasuje, že je oveľa šťastnejší, než bol v časoch, keď bol milionárom a neľutuje, že peniaze minul, pretože aspoň zažil, aký je život bohatých. Príbeh Colina a Christine Weirových je však naozaj pozitívnym príkladom toho, ako možno múdro narábať s obrovskou výhrou. Škótsky manželský pár na začiatku 2000-ových rokov vyhral v lotérii Euromillions 161 miliónov libier, čo bola jedna z najväčších výhier v dejinách britských lotérií. Colin predtým pracoval s televíznymi kamerami. Christine bola psychiatrická sestra. Obaja žili zo skromných platov. Po výhre manželia nestratili hlavu. Ako prvý krok si najali finančných poradcov a založili charitatívnu nadáciu Weir Charitable Trust, prostredníctvom ktorej podporovali rôzne projekty realizované v Škótsku. Najmä mladých talentovaných športovcov podporovali. Hoci si kúpili pekné sídlo a niekoľko luxusných aut, ich výdavky ani zďaleka neboli vzhľadom na ich majetok extravagantné. Manželia podporovali aj snahy o škótsku nezávislosť. Škótskej národnej strane a kampani za nezávislosť darovali 2 milióny libier. Pomohli aj svojim priateľom. Jednému manželskému páru priateľov kúpili dom, ďalšieho priateľa poslali na dovolenku do zahraničia. Financovali tréningy a súťaže mladého talentovaného tenistu Rossa Wilsona, ktorý sa neskôr stal paralympionikom. Kúpili a zrekonštruovali aj schátraný zámok Frognall House. Manželia sa v roku 2019 rozviedli, ale svoje majetkové záležitosti urovnali pokojne. Colin žiaľ o niečo neskôr zomrel, ale Christine sa naďalej aktívne venuje charitatívnej práci. Príklad manželov Weirovcov ukazuje, že pri správnom plánovaní a zdravom rozume môže výhra v lotérii priniesť skutočne pozitívnu zmenu do života tak samotných výhercov, ako aj ich okolia. Príbeh Abrahama Shakespearea patrí medzi najotrasnejšie spomedzi lotériových milionárov. Muž z Floridy v polovici 2000 rokov vyhral 30 miliónový jackpot vo floridskej lotérii. Shakespeare, ktorý dovtedy pracoval ako robotník, sotva vedel čítať a písať a nebol pripravený na pozornosť a zodpovednosť, ktoré sprevádzali náhle nadobudnuté bohatstvo. Potom, čo dostal výhru, sa v jeho živote náhle objavilo množstvo nových priateľov a príbuzných, ktorí od neho všetci žiadali peniaze. Shakespeare bol dobrosrdečný človek a ťažko dokázal povedať nie. Podľa odhadov rozdal takmer $1 milión medzi priateľov, členov rodiny a neznámych. Rok po výhre sa stretol s Doris Donegan Didi Moore, ktorá ponúkla, že mu pomôže so správou jeho peňazí a ochráni ho pred tými, ktorí od neho žiadali peniaze. Moore presvedčila Shakespearea, aby previedol svoje peniaze na účty spoločnosti, ktorú založila, a potom postupne prevzala kontrolu nad jeho majetkom. Shakespeare sa čoraz viac izoloval, jeho priatelia a rodina ho celé mesiace nevideli. Na konci 2000 rokov ho oficiálne vyhlásili za nezvestného a potom o niekoľko mesiacov neskôr našli jeho telo na zadnom dvore Moore, plytko pochované. Počas vyšetrovania sa ukázalo, že Moore zastrelila Shakespearea a potom sa pokúsila vraždu ututlať. Okrem iného posielala z jeho telefónu falošné SMS správy jeho rodinným príslušníkom, aby to vyzeralo, že je stále nažive. Moore odsúdili za vraždu 1. stupňa na doživotný trest odňatia slobody bez možnosti odvolania. Prípad Shakespearea je tragickým príkladom toho,
aké nebezpečné môže byť náhle nadobudnuté bohatstvo, ak človek nevie, komu môže dôverovať. Jeho tragédia poukazuje na osobitnú zraniteľnosť výhercov v lotérii a na to, aké dôležité by pre nich boli primeraná ochrana a poradenstvo. Príbeh Brada Dukea je jedným z najpozitívnejších príkladov toho, ako možno inteligentne naložiť s obrovskou výhrou v lotérii. Muž pracujúci vo fitness centre vyhral v polovici 2000 rokov jackpot lotérie Powerball vo výške $220 miliónov, čo preňho po zdanení predstavovalo približne $85 miliónov. Duke k výhre pristupoval uvedomelo od úplne prvého okamihu. Keď sa dozvedel, že vyhral, neskákal od radosti a nepustil sa do šialeného míňania. Namiesto toho vypracoval podrobný finančný plán. Predovšetkým svoju výhru udržal v tajnosti, pokiaľ to len bolo možné. Následne zostavil tím finančných poradcov, do ktorého zapojil investičných špecialistov, daňových expertov a právnikov. Duke si stanovil prekvapivý cieľ. Chcel, aby jeho výhra narástla na $1 miliardu. Na tento účel umiestnil značnú časť svojho majetku do rôznych investícií. Investoval do akcií, dlhopisov, ropného a plynárenského sektora, ako aj do nehnuteľností. Muž zostal skromný, svoj životný štýl radikálne nemenil. Naďalej býval v tom istom dome, dal ho aj zrenovovať a s prácou tiež neprestal, len pracoval menej hodín. Doprial si aj pár luxusov, kúpil si jazdený Volkswagen Jetta, nový bicykel a podnikol niekoľko ciest. Len malú časť svojho majetku minul na osobné účely. Medzi ne patrila aj nadácia, ktorú založil v prospech spoločnosti. Dukeové investície sa za roky výrazne zhodnotili, no či dosiahol cieľ $1 miliardy, nie je presne známe, keďže sa vyhýba verejnosti. Isté však je, vyhol sa tragickému osudu väčšiny výhercov lotérie a náhle nadobudnuté bohatstvo využil rozumne. Jeho stratégia a sebadisciplína môžu byť vzorom pre každého budúceho výhercu v lotérii. Príbeh Louise White, babičky z Rhode Islandu, je obzvlášť hrejivým príkladom toho, že staršia generácia často rozvážnejšie nakladá s náhle nadobudnutým majetkom. Whiteová začiatkom 2000 rokov, vo veku 81 rokov, vyhrala v lotérii Powerball jackpot vo výške $344 milióna, z ktorého po zdanení zostalo približne $210 miliónov. Výherný žreb si kúpila v obyčajnom potravinovom obchode, ktorý mala po ceste, po tom, čo sa vybrala kúpiť si zmrzlinu. Keď si uvedomila, že vyhrala, žreb nezverila nikomu, ale ho skryla do svojej Biblie a potom ho uložila na bezpečné miesto. To už predznamenalo rozvážny prístup Whiteovej. Namiesto toho, aby sa o výhru prihlásila okamžite, spolu s rodinou najala finančných poradcov a právnikov, aby jej pomohli urobiť to najlepšie rozhodnutie. Založili zverejnecký fond, ktorý s humorom, s odkazom na kúpu zmrzliny, zaregistrovali pod názvom Rainbow Sherbet Trust. Cieľom fondu bolo, aby výhra mohla slúžiť v prospech rodiny naprieč viacerými generáciami. Whiteová aj po výhre zostala v tom istom skromnom dome, v ktorom žila celé 10 ročia a naďalej viedla striedmy životný štýl. Napriek tomu, že sa stala multimilionárkou, si zachovala svoje staré zvyky a nedovolila, aby peniaze zmenili ju alebo rodinné vzťahy. Podporovala svoje deti a vnúčatá, no robila to premyslene, dobre štruktúrovaným spôsobom, aby zabezpečila zodpovedné využitie peňazí. Hoci sa Whiteová vyhýbala verejnosti a o jej konkrétnych finančných rozhodnutiach sa vie len málo, podľa odborníkov práve takýto druh diskrétnosti a rozvahy mohol výrazne prispieť k tomu, že sa vyhla častým pasciam výhercov lotérií. Jej príbeh je príkladom toho, že zrelosť a životné skúsenosti často poskytujú lepšiu pripravenosť na zvládnutie náhle nadobudnutého bohatstva než mladícky elán. Prípad Mavis Vančik je zaujímavým príkladom toho, ako možno triezvo naložiť s gigantickou výhrou. Žena z Massachusettsu v polovici 2000 rokov vyhrala jackpot Powerballu vo výške $751,7 milióna, čo bol jeden z najväčších individuálnych výhier v dejinách lotérií. Vančik mala v čase výhry 53 rokov a 32 rokov pracovala v zdravotníckom centre ako administratívna pracovníčka. Keď sa dozvedela, že vyhrala, jej prvou reakciou bol šok. Nečakala na tlačovú konferenciu, ale okamžite zavolala do práce a oznámila, že sa už nikdy nevráti do práce. Toto okamžité rozhodnutie
bolo do istej miery rizikové, keďže podľa odborníkov by sa výhercovia lotérií mali vyhýbať náhlym, veľkým zmenám životného štýlu. Žena si zvolila jednorazovú výplatu, čo po zdanení predstavovalo približne $346 miliónov. Po oznámení výhry sa Vančík okamžite ocitla v centre pozornosti médií a verejnosti, čo predstavovalo ďalšie riziko. Polícia musela k jej domu vyčleniť osobitné hliadky, aby držali nepozvaných návštevníkov ďalej. Vančík, hoci výhru verejne oznámila, sa následne rýchlo stiahla a odvtedy je len veľmi málo známe o tom, ako naložila so svojím majetkom. Podľa finančných odborníkov bola táto diskrétnosť z jej strany múdrym rozhodnutím. Nie je známe, či založila charitatívnu nadáciu alebo poskytla významnejšie dary ako mnohé iné osoby, ktoré získali veľkú výhru. Čo je isté, po výhre sa jej podarilo vyhnúť škandálom a pozornosť verejnosti sa čoskoro obrátila inam. Prípad Vančík je typickým príkladom toho, čo vidíme pri priemernom výhercovi lotérie. Necharakterizuje ho extrémne míňanie ani mimoriadne múdre investície, ale relatívny ústup do úzadia a ochrana súkromia. Príbeh Lary a Rogera Griffithsovcov je azda jedným z najpoučnejších o tom, že peniaze sami o sebe nezaručujú šťastie. Britský manželský pár v polovici 2000 rokov vyhral jackpot národnej lotérie vo výške 1 800 000 libier. Pred výhrou pracovala Lara ako kozmetička, zatiaľ čo Roger pracoval ako IT špecialista a viedli priemerný život strednej triedy. Po výhre jackpotu sa rozhodli, že si splnia sny. Kúpili si luxusnú vilu za 670 000 libier, športové auto Porsche a terénne vozidlo Lexus. Roger, ktorý vždy chcel byť rokovou hviezdou, minul 25 000 libier na renováciu starého Mini a vybrali sa na sériu luxusných dovoleniek, okrem iného do Dubaja, New Yorku a Monaka. Lara kupovala dizajnérske oblečenie a kabelky a často chodievali do exkluzívnych reštaurácií. Roger opustil svoju prácu v IT a rozhodol sa budovať hudobnú kariéru. Investoval peniaze do rockovej kapely, no projekt nepriniesol úspech. Lara otvorila kozmetický salón, ktorý sa tiež neukázal byť úspešný. Po počiatočnom luxusnom živote sa veci začali obracať k horšiemu. V čase krízy hodnota ich nehnuteľnosti výrazne klesla a ich investície nepriniesli očakávané výsledky. Finančný stres mal vplyv aj na ich vzťah. 6 rokov po výhre v ich dome vypukol požiar a poistenie im práve vtedy vypršalo. To bola posledná kvapka. Roger opustil Laru a ich manželstvo sa skončilo. Kým sa rozviedli, prakticky minuli celú výhru. Prípad manželov Griffithsovcov je varovným príkladom toho, že na zvládnutie náhle nadobudnutého bohatstva nestačí iba rozumné finančné plánovanie, ale je potrebná aj emocionálna zrelosť a sebadisciplína. Ich príbeh ukazuje, že rýchle míňanie bohatstva a prehnaná zmena životného štýlu často vedú k nešťastiu, zatiaľ čo premyslené dlhodobé plánovanie a umiernenosť lepšie slúžia záujmom výhercov. Toto bolo dnešné video o výhercoch lotérie. Dúfam, že bolo poučné a že si sa zamyslel nad tým, čo by si urobil s veľkou výhrou. Ak sa ti video páčilo, stlač tlačidlo odoberať, aby si nezmeškal ďalší zaujímavý obsah. Napíš do komentárov, na čo by si minula svoju výhru, keby si trafil jackpot. Vďaka, že si bola so mnou, vidíme sa v ďalšej časti.